Mám dojem, že mestský úrad čím ďalej tým viac stráca starostlivosť o kultúru, o duchovné zdravie ľudí v Žarnovici, ktoré my v Žarnove alebo ešte v ďalších inštitúciách Matica Slovenská a podobne nabádame ľudí, aby si udržali tradície našich rodičov, aby to duchovné zdravie ešte neupadalo až natoľko, že ostaneme príliš súkromní. Čo by podľa vás malo mesto zmeniť? Mesto by malo zmeniť spoluprácu s organizáciami, ktoré vedia niečo duchovné ponúknuť ľuďom. Či už je to súbor Žarnov, či je to súbor Prameň, či je to Matica Slovenská, alebo nejaké združenia, ktoré sa starajú či už o starších ľudí, klub dôchodcov, alebo o deti, tekvička a podobné veci. Tieto treba podporovať, aby nám tradície našich rodičov a starých rodičov nevymizli z pamäti, aby sa zachovali. Myslíte to akože po finančnej stránke, že by malo mesto podporovať? Aj po finančnej stránke, ale to nie je všetko. Za onoho času ešte pán primátor Ševčík, ešte aj Greger chodívali medzi nás, pýtali sa, či máme všetko, čo potrebujeme. Za onoho času aj oblečenie kompletné nám mesto zabezpečilo. Ale najmä ten osobný kontakt s týmito organizáciami zo strany mestských úradníkov, hlavne reprezentantov, je nie príliš časté. Čiže dochádza k zlej komunikácii medzi týmito organizáciami s mestom, tak ste chcel povedať? Dochádza k stratu kontaktu a potom sa len ako cez niekoho tretieho dozvedia o niečom a takto keby prišli medzi nás, stačí takedy 15-20 minút a dozvedeli sa priamo z pravej ruky, ako sa hovorí. No, ja som si pozrel zaujímavom tú pripomienku pána Hanusa zo Žarnovickej Huty, pretože aj s ním prichádzam do kontaktu, ale skutočne neviem, som sa snažil teda pozorne počúvať, ako bývalo všetko dobrým zvykom, len treba povedať, že všetko, o čom hovoril, tak si myslím, že asi aj viacej som sa venoval tým osobným kontaktom, možno aj ako moji predchodcovia, pretože za prvé nebolo toľko inštitúcií za mojich predchodcov, ktoré sú podporované zo strany mesta dotačným mechanizmom. To znamená, že aj o tej podpore, ktoré tam hovoril. Veď keď si zoberieme len tú Žarnovickú hutu, kedy mala Žarnovická huta spoločenskú miestnosť a zrekonštruované priestory presne na takúto činnosť, ktorú by tam mali. Takže nechcem sa k tomu vracať a možno nejak tak skôr tak objektívnejšie zhodnotiť to, čo teda mal tam nejakú pripomienku alebo výhrady z toho komunikáciou. Veľmi rád ja chodím dokonca, aj mne chýbajú tieto osobné kontakty, pretože chodím rád medzi ľudí, ktorí sú skúsení a považujú ich za múdrych a niečo v živote dokázali. Takže nemám problém sa stretávať, keď je to však možné. Lenže chcem pánovi Hanusu odkázať, že od 2019 sa pasujeme s niečím, čo sme tu nikdy nemali. A to je pandémia. A až to vadí jemu, tak, že teda sa nestretávame, no mne to vadí ešte o to viacej, pretože tá spätná väzba pre toho človeka, ktorý zastal takú funkciu, ako zastávame momentálne ja, je veľmi dôležitá. Takže mňa to veľmi mrzí a strašne rád by som chodil, ale bol by som nerád, keby aby som spôsobil nejaké pandemické problémy komukoľvek, kto by sa tam zúčastnil. To znamená, až sú nejaké pandemické opatrenia, tak ich musíme rešpektovať a ja ich prvý budem rešpektovať, pretože mne skutočne záleží na tom, aby títo ľudia prežili tieto všetky pandemické trápenia, čo najmenšej újmy na zdraví a nebodaj teda, že sa s niektorými rozlúčime. Takže ja by som mu dal len do povedomia, že či vie vôbec, koľko ľudí tu zomrelo s diagnózou COVID-19. Takže toto nie je sranda a dva roky sa s týmto trápime. Hej, že treba niečo odovzdávať aj tým novým generáciám. Ako my to robíme? Veď pán Hanus bol na tohtoročných dňoch mesta,
kde sme všetkých zaangažovali, mladých, starých, všetky spoločenské organizácie od Matice, aj on tam bol, a ja som tam bol a tešil som sa z toho, že sa môžeme po dlhej dobe takto voľne stretnúť, neviazane, podebatať s tými ľuďmi. Ja som sa tam s toľkými ľuďmi znovu porozprával, ktorými som sa nestihol, alebo respektíve som nemal, kde možno sa stretnúť na tých pravidelných stretnutiach. Veď keď poviem len o Žarnovickej hute, tam vlastne máte miestnu organizáciu Jednoty dôchodcov Slovenska. Nikdy tam nebola. Ani za pána Ševčíka, ani za pána Gregera. Za prvé. Za druhé, vždy, keď tam organizuje občiansky výbor podujatia, ktoré sú k mesiacu úcty starším, k dňu matiek, MDŽ, výročná členská schôdza, na všetkých som sa zúčastňoval, dokonca ešte, čo si organizovali svoje športové turnaje, keď majú tie svoje v období, keď boli tie sviatky tých na tých svätých patronov, keď mali tie svoje hody tam, tak vždy tam si organizovali, takže rád som tam chodil. Napríklad na týchto som nikdy pána Hanusa nevidel, takže ešte aj o týchto asi nevedel, že som tam bol. Stávanie mája, vždy som tam chodil. Nie vždy som ho tam videl, hej, treba povedať. Takže ja mám pocit, že ja som tam chodil viacejkrát, ako on ma tam aj videl a stretával som sa s tými ľuďmi. A to neboli nejaké súkromné stretnutia. To vždy som bol pozvaný tam a vždy som rád tam prišiel. A samozrejme, keď som mal čas, niekedy som sa ospravedlnil, ale minimálne tam išla moja zástupkyňa. Takže len trošku tak, ako treba si vybaviť v pamäti a fakt je to nejaké požiadavky alebo pripomienky, či sú na mieste. Skôr by som povedal, a preto možno mne môžu mať za zlé možno iné nejaké občianske združenia a možno športovci, možno iné vekové kategórie, že až tak často nechodím. Ale tieto ostatné vekové kategórie vedia veľmi dobre pracovať aj iným spôsobom a získať si tie informácie, napríklad sledujú na internete, vysielanie panorámy, proste oni vedia úplne iným spôsobom tie informácie získať, ktoré by chceli treba o tom deň, čo sa deje v meste. A táto kategória tých seniorov je oveľa viacej kategória, ktorá sa spolieha, že takúto informáciu dostane pri priamom kontakte. Hej. Takže keď ten priamy kontakt nie je limitovaný nejakými pandemickými opatreniami, ja vždy tam rád prídem, pretože ja viem, že oni najradšej sa takto priamo porozprávajú s tými predstaviteľmi. Takže v celku neviem, teda, aby som to ukončil, o čom bol tento príspevok, ale si myslím, že keby som to spočítal, a to som povedal skutočne veci, na ktorých som sa pravidelne zúčastňoval, to boli minimálne MDŽ, Deň matiek, tie hodové turnaje, výročná členská schôdza, týchto mikulárske posedenia, koncoročné posedenia, stavanie mája. Ja hovorím, to bolo minimálne 7-8 krát, čo som chodil oficiálne, keď som bol pozvaný do, napríklad aj do tej Žarnovickej huty, keď sa bavím o tých mestských častiach. Kdekoľvek, keď ma niekde pozvali, tak určite som rád prišiel na takéto stretnutie, na takéto sedenie. A to nemyslím len v Žarnovickej hute. To znamená, že nikdy som sa nevyhýbal tomu priamému kontaktu. A ani teda tým seniorom obzvlášť, hej. Takže neviem, čo mám na to povedať s tým všetkým, že čo treba zachovávať aj tie kultúrne a duchovné hodnoty a občianske združenia. Ja poviem len, keď sa bavíme o tom, že v akom objeme podporuje aj mesto tieto občianske združenia, tak my máme prvýkrát v histórii Denné centrum seniorov máme priamo napojené na rozpočet mesta, pretože my sme zriadovatelia, ale taktiež funguje v obmedzenom režime a dokonca niekedy je úplne uzavreté podľa toho, aké tie opatrenia sú nariadené, hej, Úradom verejného zdravotníctva. Takže toto skutočne ja neviem ovplyvniť, čo môžem teda, až by chcel viacej informácií mať, takže nech skúsi možno na internete televíziu Panorama vysielanie a nech si pozrie, ako to vlastne vyzerá, čo sa deje aj na mestskom zastupiteľstve, pretože tie informácií môže dnes už získať akoukoľvek formou.
ktorá je dostupná aj pri pandemických opatreniach. To znamená, že ja neviem ja mu zabezpečiť, aby on si doma pozrel vysielanie v zastupiteľstve, možno, že aj televízie Panoráma, ale takýmto spôsobom sa to dá. A to je proste realita a takto fungujeme aj my ako čelní predstavitelia. Ja predsa nemôžem niekde zvolávať tých ľudí a prísť medzi nich, keď sú pandemické opatrenia, keď viem, že polovička z nich možno ešte nie je zaočkovaná z rôznych zdravotných dôvodov a podobne, lebo to sú ľudia, ktorí už majú rôzne diagnózy. A nebodaj, ja aj keď ja rešpektujem všetky nejaké opatrenia, čo sa týka odporúčaní zdravotníkov, takže ja som zaočkovaný, snažím sa teda chrániť, ale ja nemôžem nikdy proste si byť istý, že pri takomto osobnom kontakte by som náhodou teda, lebo tak či tak človek sa pohybuje v prostredí, tak či tak aj pri dodržiavaní nejakých opatrení, absolvujem nejaké stretnutia, nebol by som rád, aby som nejak zdravotne ohrozil zvlášť takúto kategóriu, ktorá v tých hodnoteniach alebo v tých prioritách tých pandemických opatrení je na najvyššom mieste, že aby fakt sme boli ostražití, aby sme venovali tým ľuďom maximálnu pozornosť, aby nedošli do kontaktu a neboli pozitívni, čo sa týka tohto nešťastného COVID-19. To znamená, že neviem, čo by som ešte k tomu mohol dopovedať alebo doplniť. Ja strašne rád by som išiel a znovu by som sa strašne rád stretol na všetkých tých stretnutiach. A ja nemám s tým problém. Najväčší paradox je, že ja som sa s takými ľuďmi, možno ako je pán Hanus, ja som sa s nimi stretol pri jednom podujatí aj trikrát. Keď bolo MDŽ v Žarnovickej hute, tak som sa tam s nimi zišiel. Keď bolo MDŽ, ktoré organizovalo Denné centrum seniorov, tak som stretol zase tých istých ľudí, ale o týždeň možno neskôr, tiež teda v súvislosti. Takže ja som sa k Medzinárodnému dňu žien prihovoril možno aj trikrát tým istým a som im želal dobré zdravie. Ale nemám s tým problém. Spravil by som to aj 5 krát, hej, len aby sme mali na to priestor. Takže ja sa rád teším, ale teda budem sa tešiť a budem rád, keď tieto obmedzenia sa vytratia z našich životov, pretože nie len tí seniori, ako hovoril tam aj ten pán, ale všetky kategórie určitým spôsobom trpia. A dnes už odborníci majú už štúdie a výskumy, že skutočne tá psychická pohoda, tá psychická kondícia, a to je jedno, ktorých vekových kategórií, je značne ovplyvňová v tom negatívnom slova zmysle s týmito pandemickými opatreniami, pretože nás limitujú v čomkoľvek, v relaxe, v osobnom kontakte a podobne, čo si myslím, že je pre život ľudí veľmi dôležité. Takže ja musím zaželať, aby bol čo najdlhšie v dobrej kondícii, v dobrom zdraví, a pokiaľ tie opatrenia nebudú platiť, tak znovu sa možno trikrát zídeme pri Sviatku MDŽ, trikrát sa zídeme pri Dni matiek na spoločných podujatiach, lebo ja som z toho mal vždy dobrý pocit, takže nikde som sa nebránil a možno keď to tak porovnáva, tak treba porovnávať, čo všetko bolo predtým za tých predchádzajúcich mojich predchodcov. A samozrejme, že aj tých možností bolo možno oveľa menej, ako je teraz, hej. Takže to treba vždy tak nejak objektívne sa na to pozrieť, že prečo je to takto. A pokiaľ tá výčitka bude ako veľmi úprimná a adresná, tak by som sa nad tým zamyslel. A určite by som sa snažil nejak sa napraviť v tom, čo by bolo odkázané, ale myslím si, že teraz na to nie je priestor.